robí Jakša? Povedal by som, že to je jedna z najväčších záhad slovenských dejín, že čo je Jakšova práca. Prečo je slávny? Prečo s tým robia rozhovory? Prečo ho ľudia sledujú? Prečo sa vyskytuje v pesničkách? Prečo sa vyskytuje aj v názvoch pesničiek? Prečo sa vyskytuje vedľa reperov a známych ľudí? Čo robí Jakša? A myslím si, že to nevie ani Jakša sám. Pretože keď sa ho raz nebohý Osťo, nech mu je zem ľahká, pýtal v rozhovore, že čo on vlastne robí, čo je jeho práca, tak Jakša proste povedal, že kreatíva. Zaujíma teda, že čo je tvoja hlavná denná práca? Kreatíva, no. Je kreatíva všetkých akoby aktivít, ktoré robím. Proste kreatíva. Klasická kreatíva. Nie, že robím hudbu, nie, že robím videá, robím biznis, píšem knihy, malujem obrazy. Proste kreatíva. Proste sadne si a robí kreatív. A začínam si myslieť, že Jakša je možno taký slovenský Jeffrey Epstein.